Žijete v dome alebo v bytovke, paneláku? Tak bývala som v dome a momentálne som v byte. A začala už asi aj vykurovacia sezóna. Čím kúrite? Takže v byte je to celkom jednoduché. Tam sa kúri z ústrednej teplárne našej, takže tam je asi tá biomasa alebo niečo také, predpokladám. A u nás doma, čo kúrime, tak to je pevné palivo, takže drevo. Drevo občas uhlí a tak. A čo je podľa vás lepšie? Aký spôsob toho kúrenia? Lebo vieme, že teraz sú už rôzne alternatívy, slnečné kolektory a iné druhy. Ako, čo by ste si vybrali vy napríklad, keby ste bývali v dome vo vašom? Tak keby som finančne neobmedzená, tak by som si vybrala asi tú najschodnejšiu možnosť pre prírodu, takže asi cez nejaké slnečné kolektory alebo niečo podobné. No, takže asi od toho by to záviselo, že kebyže som finančne neobmedzená, no ale tak keby stávame dom, tak asi by som už musela rozmýšľať aj trošku inak. Že na čo by akurát bolo, no. Bývate v dome alebo v bytovke? V dome. A začala vykurovacia sezóna, čím kúrite? Momentálne ešte ničím, pretože máme pokazené čerpadlo, ale budeme elektrikou. Čiže aj takéto problémy asi zo sebou prináša, keď sa kúri elektrikou a nie drevom, ale je to podľa vás výhodnejšie kúriť elektrikou, ako to vidíte? No, keďže ja som tak trošku, no proste som z dediny, tak je to tam dosť ťažké tým drevom, pretože doniesť to tam a teraz to všetko spracovať a zase to ukladať, že je to také dosť náročné a tá elektrika sa už podľa mňa aj viacej oplatí, pretože to drevo je predsa len drahšie a všetko okolo toho. Takže. Čo také iné zdroje, ako napríklad kolektory slnečné a tak? No to, ako dalo by sa to určite využiť, ale zase predsa len aj to niečo stojí. A neviem. Bývaš v paneláku alebo v dome? V paneláku teraz bývam. A už vám začala vykurovacia sezóna? Áno. A vieš aj čím kúrite v byte? Ani nie. No. A poznáš nejaké druhy kúrenia? Drevo a tak? No drevo. A také všelijaké veci. Elektrina? Plín? No, áno. A i slnečné kolektory poznáš? To nie, to nepoznám. Žijete v dome alebo v bytovke? No, ja mám dom a som sama, chodím dcere. No, manžel zomrel a tak. A tak teraz nám začala vykurovacia sezóna. Ako kúrite vy v dome? Kúrim drevom, kúpila som si drevo, do krbu, krbovú piecku mám. Potom mám plyn, plynovú piecku. Nezamrzne. A čo je podľa vás výhodnejšie? Drevo, plyn alebo elektrina? Je plus 30 stupňov. A docielite ich teda drevkom a plynom. A čo je také, pozeráte aj na cenu pri tom kúrení? Čo sa vám oplatí viac? Zamrejme, veď Bože, no, ja musím pozerať. Teraz nadávam, že už nemám peniaze a 14. mám dôchodok. Bola, kedy bol plyn taký, že ľudia hovorili, že je to drahé. Ako to je teraz? Neviem, keď my sme drevom kúreli, pokade manžel žil, napílili sme dreva veľa a teraz zaťko je lenivý. Čiže je to... Zohnúť má veľko brucho. Čiže preto je ten plyn, je to také jednoduchšie. Ja hovorím, spravíš, napíliš mi drevo, nie, radšej si dajte ten plyn, nemám čas. No vidíte, tak platí vám ho. Tak som sa po... Nie, ja si všetko platím sama. Nie. Bývaš v dome alebo v bytovke? V dome. A ako kúrite? Už asi začala vykurovacia sezóna, tak ako kúrite? Drevom. Poznáš aj iné formy kúrenia, ktoré ľudia používajú napríklad? Radiátorom. Plyn, elektrika. A nad kolektormi ste neuvažovali, alebo nejakými takými pomôckami? No, uvažovali, ale nechceme to. Čiže drevo je aj teda lacné, aj teda ľahko sa dá zohnať, že? Asi. Áno. Žijete v dome, alebo v bytovke? V dome, dome. Začína si vykurovacia sezóna. Ako kúrite vy a čím kúrite? Drevom prikurujeme večer a tak. My máme šporák, takže aj celý deň kúrime normálne. Takže je to podľa vás niekedy rozhoduje cena asi, že je to drevo asi najpriateľnejšie ako nejaký plyn, nejaká elektrina? Tak určite, lebo drevo si dokážem spraviť sám, alebo si ho kúpim, alebo čo. A plyn je že vraj drahý, takže... A poznáte iné spôsoby vykurovania? Možno ľudia, ktorí majú rodinné domy, si už potom riešia tie slnečné kolektory a také veci? Majú, kaďaké. Ale všetko je to asi otázka potom peňazí, že keď už človek teda chce mať aj energeticky nejak zabezpečené. Tak určite, zadarmo nikto nič nedá. Jasne. Žijete v paneláku alebo v rodinnom dome? Žijem tak v činžáku.
A začala vám už vykurovacia sezóna? No už, áno, už potrošky, už tak, keď je v noci sa prikuruje. A čím sa u vás kúri? No my máme kotolňu, ako v byte, v činžáku, ako proste, no. Myslím, že plynová. Je plynové kúrenie drahé, alebo ako, ktoré je podľa vás najvýhodnejšie? Aké kúrenie by ste si vybrali vy, keby ste napríklad žili v dome rodinou? No, také, čo by bolo najvýhodnejšie, proste. Takže moc drahé, ako proste nejak. Takže hlavný faktor je teda cena, rozhoduje cena. No, ište. A čo taká možnosť čerpať energiu slnečnú, ja neviem, zo vzduchu? No, slnečné kolektory, no, je známe, lebo používa to aj moja dcéra. Ako, no, ale tak. Ako si pochvaluje teda tie slnečné kolektory? Čiže vaša dcéra žije teda v dome v rodine, predpokladám, a využíva? V rodine, v dome, áno. Tak využíva to a je spokojná s tým. Žijete v rodinnom dome alebo v paneláku? V rodinnom dome. Takže vy ste už s kúrením, predpokladám, začali, máme jeseň. Ako kúrite, čím kúrite? No my máme krep, elektrický ale. Takže to moc nevytopí. Máte aj nejaké iné druhy kúrenia? Využívate možno nejakú energiu? Plynom. Normálne. A keby ste mali takú možnosť, slnečnú energiu, slnečné kolektory alebo takéto, nezvažovali ste niečo? Ne, vôbec. O tom sme sa ani nebavili. Ne. Ne. Čiže rozhoduje aj cena pri kúrení? To si nemyslím. To u nás si nemyslím, ale neviem, jak to inde, ale u nás ne.